Broker Darwinex už viac ako 11 rokov prepája traderov s investormi. Teraz prichádzame s Darwinexom Zero, novým produktom, ktorý stavia na našom predošlom úspechu. Všetci dobre vieme, že aj pre tých najtalentovanejších traderov býva cesta od hobby ku skutočnej kariére náročná. Najmä, ak nemajú k dispozícii dostatočný kapitál na obchodovanie. Darwinex v tomto smere ponúkal riešenie vždy. Avšak Darwinex Zero ide ešte o krok ďalej. Kapitál na obchodovanie už nebudete potrebovať vôbec. My vám totiž dáme virtuálnych $100,000, ktoré budete obchodovať na účte s reálnymi tržnými podmienkami a nebudeme vás obmedzovať stresujúcimi pravidlami. Zaradíme vás do rebríčka s ostatnými traderami, kde vám podľa umiestnenia každý mesiac prideľujeme virtuálny kapitál. Ak na ňom generujete profit, zarábate reálne peniaze ako podiel na zisku. Koľko zarobíte, je len na vás. Ak beriete trading naozaj vážne, tak vašim ďalším cieľom môže byť vymeniť virtuálny kapitál za reálnych platiacich investorov. A tí na vás už čakajú v Darwinex. Tak ako stovky úspešných traderov na našej platforme, aj vy môžete začať zarábať na tradingu už dnes a pravidelne. Živiť sa tradingom je absolútne dosiahnuteľné. Predávam vám tu reálny sen. Navyše, neriskujete vlastné peniaze. Túto celú príležitosť získate len za mesačné predplatné. Vítajte v Darwinexe Zero. Toto je Atu. V roku 2024 spravuje 34 miliónov eur. Získal kapitál už od viac ako 1600 investorov z celého sveta. Darwinex mu vyplatil už viac než 800,000 eur na podieloch zo zisku. To všetko cez našu platformu. Aj vy môžete byť ďalší Atu. Ja vám tu dnes ukážem evolúciu tradera. Už celé roky pomáhame získavať traderom milióny eur od investorov na ich stratégie. Naša overená cesta začína tu. Prvým krokom je, že na svojom novom virtuálnom účte začnete obchodovať tak, ako obvykle. Počas prvých dní sa na pozadí spustí náš jedinečný algoritmus. Voláme ho Risk Engine. Navníma váš obchodný štýl a nakalibruje sa. Táto kalibračná fáza umožní z vašej stratégie vytvoriť investovateľný index. Ten sa u nás volá Darwin. Viete si ho predstaviť podobne ako napríklad index S&P 500. Hneď po vytvorení Darwina sa zúčastňujete programu prideľovania virtuálneho kapitálu od Darwinexu Darwinia Silver. Alokácie kapitálu v programe sú síce virtuálne alebo fiktívne, ale poskytujú traderovi reálne zárobky. Zarábate prostredníctvom performance fee, teda poplatok skladných výnosov. Kapitál vám pridelíme na niekoľko mesiacov. Preto sa môžete v kľude sústrediť na trading. Čím väčší zisk vygenerujete, tým viacej zarobíte. Darwinia je program, vďaka ktorému sa môže aj začínajúci trader dostať k reálnym profitom zo svojho obchodovania už od prvých dní. Ak sa vám bude dariť, máte solidnú šancu získať alokáciu už prvý mesiac, pričom nepotrebujete riskovať žiadny vlastný kapitál. A zároveň skvelá správa je, že si po celý čas obchodovania na tomto virtuálnom účte budujete ozajstný track record. Hneď vysvetlím. Tento účet sa totiž nespráva ako demo účet. Váš virtuálny účet má reálne tržné podmienky. Rovnaké ako živý tradingový účet. Čiže rovnaké spready, poplatky, swapy, ale hlavne slippage, teda sklzy. A späť k track recordu. Prečo vlastne máte chcieť mať históriu obchodovania? Je to najsilnejší pilier v kariére tradera. Je to váš najdôležitejší nástroj, s ktorým viete preraziť vo svete investorov. A naopak, bez ktorého v ňom nemáte absolútne žiadnu šancu. Je to ako uchádzať sa o zamestnanie a nemať v ruke životopis. Na základe vašej histórie začnete byť zaujímaví pre reálnych investorov. Tí budú investovať do vašej stratégie rovnako, ako už dnes investujú do tisícov Darwinov ostatných traderov Darwinexa. Ak sa vám bude naozaj dariť, máte šancu sa kvalifikovať na druhú úroveň programu Darwinia Gold.
Tu sa už ocitáte v elitnej skupine špičkových traderov z celého sveta, kde vám prideľujeme ešte väčšie alokácie virtuálneho kapitálu. Ba čo viac, budete ich dostávať na dlhšie obdobie, čo znamená, že budete mať viac príležitostí zarobiť si performance fee. V rovnakom čase, keď sa kvalifikujete do Darwinia Gold, bude váš Darwin sprístupnený aj reálnym investorom na našich Darwinoch v burze. Tí sa môžu rozhodnúť investovať práve do vašej stratégie. Ak budete pokračovať v dobrom výkone, zlepšíte svoje šance na prilákanie ešte väčšieho množstva investícií a tým zvýšite aj svoje zárobky. Chceme, aby ste zarábali dlhodobo a konzistentne. Preto je vaša odmena 15% z vytvoreného zisku. Toto je reálna odmena, ktorú sú investori v skutočnom svete ochotní zaplatiť zo svojich ziskov. Ponúkame reálny sen. Ale tuto stále nekončí. Pre tých z vás, ktorí snívajú o vlastnej investičnej stratégii, či dokonca firme, Darwinex vás vie zastrešiť technicky, marketingovo aj regulačne. Túto službu voláme Darwinex Pro. Je to jedinečná možnosť pre traderov, ako rozbehnúť kariéru asset manažera. Prilákate investorov prostredníctvom svojej vlastnej značky. Nie však na vlastnú päsť, ale s obrovskou pomocou stabilného a spoľahlivého partnera. Ste pripravení začať svoju cestu? Jednoducho navštívte stránku darwinexzero.com a pridajte sa k nám už dnes.